Ahoj priatelia, ja vás vítam pri mojom ďalšom nadčasovom výklade s názvom Koniec jednej éry. Som pripravená? Pripravený? Tak, tento výklad sa bude skladať z 3 balíčkov. Nemám tu žiadne symboly, vyberať si budete z balíčkov karát. Kôpka číslo 1 je mesačný tarot. Kôpka číslo 2 je tarot čarodejnica na každý deň, alebo čarodejnica každým dňom, áno. Kôpka číslo 3 sú karty s názvom Karty posvetnej sily. Tak nech sa páči, vyberte si každý svoj balíček podľa vašej intuície. Ešte raz, výklad má názov Koniec jednej éry. Som pripravená? Pripravený? Poďme sa pozrieť, čo čaká balíček číslo 1 s názvom Mesačný tarot. Ahoj priatelia, vítam všetkých z vás, ktorí ste si vybrali kôpku číslo 1, alebo teda Mesačný tarot. Poďme sa pozrieť, čo prináša tento Mesačný tarot niekomu z vás, nakoľko výklad je všeobecný. Takže, koniec jednej éry. Som pripravená? Pripravený? Čo mi prináša koniec tej a tej situácie v mojom živote? Čo ma čaká? Takže, niekomu, neviem, či to sadne viacerým ľuďom, či iba jednému človeku, áno. Niekomu sa tu zrútil ako keby život, alebo na niekoho spadlo veľké množstvo problémov. Niekto už nedokázal viacej čeliť týmto problémom, tejto záťaži, takej tej veľkej ťarchy, ktorou bol zavalený. Ja by som povedala skôr ovalený touto ťarchou ako zavalený ťarchou, pretože na človeka proste zo dňa na deň spadla veľká sprcha problémov, ťažkostí. Mohlo sa jednať kľudne aj o zdravotné problémy, alebo k zdravotným problémom sa primiešali problémy iné, či už finančné, partnerské nezhody, rodinné nezhody, nezrovnalosti, dlhy a vôbec iné katastrofy, ktoré postihujú veľmi veľkú časť alebo populáciu Slovenskej republiky. Na Slovensku je to tak. Takže ste chorí, platíte si zdravotnú poisťovňu, aj tak nemáte preplatené lieky alebo nejakú tú starostlivosť zdravotnú. Platíte si sociálku, zdravotnú, a keď príde na problémy, tak aj tak máte problém dostať od štátu peniaze, ktoré vám náležia, že? A potom človek padá do depresie, pretože je v dlhoch, pretože rodina nemá čo jesť, alebo nemajú si z čoho zaplatiť bývanie. Hold, vítajme na Slovensku. Takže toľko bolo politickej scény v mojom výklade. Ale áno, tá karta veže proste vo mne evokuje momentálne veľké pocity takého toho, že niečo mi náleží a niečoho sa mi nedostalo, ja mám bojovať za niečo, čo mi patrí, čo proste do prdele, už nemám chuť, už nemám silu to riešiť, pretože už som obehala, ja neviem, dám príklad, všetky úrady, už som urobila to a to a to a stále odo mňa chcú papiere a stále odo mňa chcú niečo a peniaze stále nemám na účte a dokedy ešte mám takto byť a teraz ja neviem, ty kokos, proste niekto nemá na to, aby išiel na chemoterapiu, hej, a to už možno zachádzam do nejakých úplne tých ťažkých sfér, ale nemôžem si pomôcť tej prvej karty, proste tej veže, to na mňa tak proste ide, takže to hovorím tak, jak to cítim a je to akože biedne a hrozné, takže hovorím, proste niekto už nezvládá byť ovalený tými neskutočnými problémami, za ktoré možno si nemôže ani sám. Povedzme, že človek sa snažil byť zodpovedný,
a nakoniec, keď má prísť k niečomu, že proste mám právo, ja mám právo na to a na to a na to a toto právo mi je odopreté, tak samozrejme človek prechádza rôznymi fázami, či už je to hnev, neskutočná zlosť, hej, depresie, až úplne, že akože taká tá lútosť nad všetkým, že kurník šopa, ja už neviem ako ďalej. Všetko je ako keby záhmlené, jednoducho človek už má naozaj chuť skončiť. Nehovorím, že so životom, ale má proste chuť so všetkým skončiť, so všetkým buchnúť. A proste už je taký bezradný a nevie si dať, hej, teda tú radu, že ty kokos, už čo mám urobiť, už kam mám ísť, už kde sa mám dovolať svojich práv. Má jasno v tom, tento človek, komu patrí tento výklad, tak tento človek má jasno v tom, aké práva má, na čo všetko má nárok, čo by mal dostať, alebo čo by mu malo byť dané, ale bohužiaľ stále je tu nejaká stena, je tu niečo, čo jednoducho ako keby vám tvrdí, že vy síce právo máte, ale, hej, stále je tam to, ale bohužiaľ, treba to a chcú od vás tak nesplniteľné až veci, že to je nonsens a človek z toho pada, že do hlbokých depresí. No je to tak. Je to tak, lebo potom je človek taký bezradný, že? Ale čo je dôležité, že k vám prichádza teda správa, na ktorú čakáte, ale vy už akože, hej, vnútorne ste tak vypätí a tak napätí a čakáte proste už iba takú tú negatívnu odozvu a negatívnu správu, lebo proste doteraz ste boli proste obhadzovaní tými negatívnymi správami, že vy už normálne máte strach z toho, aké vyrozumenie k vám príde, aká odpoveď, aké stanovisko možno toho protiejšku, tej druhej osoby, áno, lebo nemusí ísť proste o to zdravie, nemusí ísť o tú nejakú úradnú byrokraciu, môže ísť kľudne od človeka, od ktorého jednoducho máte dostať tú odozvu, lebo buď vám je niečo dlžný, buď sa s ním rozvádzate, buď sa rozchádzate, buď je to rodinný člen, ktorý vás nejakým spôsobom podviedol, zradil, alebo vás chce podviesť, zradiť, áno, to si každý musí naformulovať do toho svojho života. Lenže čo ja pre vás mám, hej, že tu ide akože tá správa, na ktorú čakáte. Tiež tu vidím, že už máte chuť utiecť od všetkých problémov, od celej tej negativity, proste už sa chcete z tohto celého vymaniť, lebo proste áno, je to tak, človek nevládze. Proste psychika neskutočne ubíja človeka. Psychika je vec, ktorá je veľmi ľahko zraniteľná a psychicky dole sa dajú ľudia, aj ktorí sú povahovo zdatnejší, silnejší, vydržia, ja neviem, určité kvantum problémov a ťažkostí, ale aj na takého človeka, ktorý má troška odolnejšiu tú psychiku, príde mraz a jednoducho ide so psychikou dole, lebo jednoducho tá psychika je naozaj veľmi krehká, zraniteľná a ovláda celú našu sústavu, celú našu tú zdravotnú stránku, že? Proste psychika robí divy a robí veľa v živote človeka. Netreba to brať na ľahkú váhu. A tuto je človek, ktorý sa snaží všemožne utiecť od týchto problémov, od týchto ťažkostí, proste od týchto doslova sračiek. Chcel by sa dostať niekam, kde bude mať ten svoj pokoj, ten svoj kľud, kde nájde opäť tú svoju vnútornú harmóniu, ten svoj zrod nový a dokáže opäť sa postaviť na nohy, kde proste utečie od tých zlých ľudí, od tých zlých vecí, od problémov, ako som už spomínala, lenže tu nás sa to hemží tak tými problémami, že toto slovo spomeniem ešte veľmi veľakrát.
A teraz poďme teda k tej správe. Čaká sa tu na správu. Vám už boli dané správy, ktoré vás nepotešili. Áno, už proste máte dosť otvárania týchto správ, kde na vás sála proste tá negativita a všetko to zlé. Čo je dôležité spomenúť v tomto výklade je, že presne mi sem sedí názov výkladu koniec jednej éry. Čo to znamená? Pre vás táto éra končí. Je to tak? Končí pre vás táto éra a to preto, pretože po všetkých týchto negatívnych správach, po týchto problémoch, nehovorím, že hneď vychádza slnko a hneď voilà, páda na mňa zlatý dážď, blbosť. Vrátime sa do reality, žiadna duha v našom živote sa nekoná, ale my budeme vďační za to. A to je dôležité spomenúť, vďačnosť, slovo vďaka, vďačnosť za to, že tuto som padal na papulu, padala, už som nevládala, už som nevedela, čo mám robiť, už proste toho bolo dosť a kričala som, hej, halo, stačí, ja nevládzem, ja nemôžem, stačí, dosť, áno. Snažila som sa utiecť od problémov, lenže kam som sa pohľad, tie problémy ma našli, takže blbosť utekať. Pred problémom nikdy človek neuteče, pretože to človek všade ťahá so sebou, čiže hlupota, blbosť, ale pokus, dobre, ok, omyl, pokus, omyl, ideme ďalej. Plno negatívnych, hnusných, odporných správ, ktoré ma dávali do kolien, proste nevedela som čo a jak ďalej. Čo tu mám pri tej negatívnej správe? Zväzok kľúčov. Čo to znamená? Napriek týmto sračkám, ktoré sa mi dejú, mám tu kľúče od akoby nových dverí, od niečoho nového, kam ja vstúpim, ale bohužiaľ ja som tak zaslepená tými problémami, to je tá tu, Bela Rosa, ja som tak zaslepená problémami, mám proste tú masku na hlave, alebo na tvári, kde ja vidím už iba tie sračky, lebo toľko sračiek mám v živote, že už nevidím nič iné, iba tie lajná. Takže ja nevidím tie kľúče, ja nevidím to, že ja už teraz niekde v podvedomí viem, ako sa vymaniť z tých problémov a ako naozaj sa dostať sem do oázy pokoja, kľudu, harmonie, kde sa opäť viem postaviť na nohy, stať z popola ako Fénix, o mnoho silnejší, silnejšia, odolnejšia, úžasnejšia a poučená z minulosti, tým pádom múdrejšia. Táto desiatka zrkadiel nám hovorí o tom, že tie zlé správy končia, vzlietame, my neutekáme, my už teraz vzlietame, berieme so sebou síce aj trable, ale trable také, že pozor, mňa už neodrbete, ja neviem, už mi neublížite, byrokraciou už ma nezastavíte, hej, pokiaľ ide o tieto veci. Ja už viem ako na vás, ja už viem, ako vykľúčkovať z problémov, ako vyriešiť problémy, ako sa postaviť na nohy. Ja som našla silu vstať, vyriešiť to. Prišla som na to ako, čo je neskutočne dôležité, a majte sa všetci na pozore. Za chvíľu sa vzkriesím, vstanem a urobím poriadok vo svojom živote. Ďalšia vec, ktorá je v kartách, nájdete teda tú oázu, ten pokoj, možno niekto odchádza od partnera, niekto proste odchádza od rodiny, čokoľvek, áno. Niekto sa len tak pomyselne dostane do tej oázy pokoja, kde nájde tú svoju harmóniu vnútornú, kde sa opäť naštartuje, vzkriesí, vyzdravie, tú psychiku si dá do poriadku. Všetky tie problémy, ktoré sa udiali a ktoré ich bolo akože veľké kvantum, a to kvantum, hovorím, to na vás padlo jak sprcha hovien, proste bolo toho veľa.
Ja neviem ani, či sa mám ospravedlniť za ten výraz hovno, ale čo viac vystihuje takéto sračky, ktoré sa vám dejú. Takže nájdete túto oázu, pretože vy ste si povedali, že ja už viem ako. Ja nezostanem proste v týchto problémoch, ja už nebudem utekať, aj tak máte problémy, vždy nájdu. Idem na to, viem ako na to, viem koho vylúčiť zo života, viem koho prijať do života a viem, že ja som silný človek, úžasný človek, zvládnem to. Už sa neľutujem, už neľutujem ničoho a nikoho. Už sa pozerám na seba, idem vpred a ja si to svoje šťastie v živote nájdem. Je čas vstať, postaviť sa a bojovať. Takže nájdete svoju oázu pokoja. Budete počas tej doby liečenia v tej oáze pokoja, budete mať informácie o tom, ako zmýšľa vaše okolie, ľudia, ktorí vám ublížili, alebo ľudia, ktorí spôsobili všetky tieto komplikácie a problémy. Vy budete vedieť, čo títo ľudia si o vás hovoria, alebo čo na vás chystajú, lebo vy už budete prezieraví, už vás nič nezaskočí, pretože vy ste v pozícii som 2, 3 až 10 krokov pred tebou. Takže to, čo na vás niekto ešte stále bude chystať a stále sa vás bude pokúšať stiahnuť na to dno, vás už nezaskočí, lebo vy už presne budete vedieť, o koho ide, čo rozpráva, čo chystá, čo chce urobiť a nezaskočí vás to a budete nadradene stať nad tými situáciami alebo nad tými ľuďmi. Dostávate silu, dostávate možno nejaké správy, možno nejaké úradné dokumenty, možno niečo, čo vy môžete použiť v boji, niečo, na čom vy môžete stavať, niečo, o čom tí, čo vám chcú ublížiť, nevedia a vy ich skolíte práve týmito zvitkami tu, to sú tie správy. V tej oáze pokoja vy nájdete tú vnútornú silu, vy nájdete ten drive, vy nájdete aj takú tú asertivitu, takú tú priebojnosť, ako ten drak, čo chrlí oheň, áno. Vy, keď vyjdete z tej svojej oázy pokoja, tak vyjdete ako veľmi silný, priebojný človek, ktorý sa nenechá zastrašiť, ktorý si vybojuje to svoje a to je to najdôležitejšie. Vy si to svoje vybojujete, pretože presne, ešte raz, koniec, dosť, stačilo, je tu koniec. Som pripravená, pripravený a ja si to vybojujem. Ja to dosiahnem, ja to docielím. Traste sa, lebo idem ja. Doslova. Tuto vy už ako keby chystáte si nové hniezdo. Hej, doslova, tak jak to je na karte. Vy už ako keby si chystáte to nové hniezdo. Možno niektorí z vás majú tú svoju rodinku, majú nejaké detičky, dieťatko. A vy tou svojou priebojnosťou, silou, chuťou, cieľovedomosťou a tým všetkým už pomaličky si budujete niečo, o čom ste si vy na začiatku mysleli, že na to nemáte nárok, právo, že vám to je nemožnené, neumožnené a jednoducho v živote to mať nebudete. Omyl je pravda, alebo opak je pravdou. Vy si pomaličky začínate budovať to svoje. Vy, čo sa týka vonkajška, alebo vystupovania pred inými ľuďmi, budete ten drak, ktorý chrlí oheň. V realite, vo svojom vnútri, ale o tom budete vedieť len vy sami, budete zatiaľ takým malým mackom uškom, takýmto malým medvedíkom, ale pozor.
Malý medveď, taký medveď. Kde ste silní, kde sa vo vás zobudila sila, tá bojovnosť, ale ešte ste v takom období rastu, čiže ste ešte takéto mláďa, medveďa, ale ako som už povedala, malý medveď, taký medveď. Tá sila vo vás je, len vravím, ešte ste v tom vývoji, ale to je u vás vo vnútri, to viete vy, to nevie nikto iný, vy na verejnosti vystupujete ako tento drak chrliaci oheň, čo je úžasné. Presne viete, alebo inak, vy presne viete, aký postoj zaujať, ku komu, alebo na akom mieste. Áno, na úrade, v zdravotníctve, pokiaľ ide o nejakú chorobu a tak ďalej, vy viete zaujať teda ten postoj. Napríklad ja vám dám taký príklad zo života. Niečo som potrebovala vyriešiť na úrade práce, sociálnych vecí a rodiny. Človek tam príde a čaká, že? A čaká a pritom je na rade. Ja neviem, prišla som ráno a ja neviem, dvaja ľudia boli predo mnou, hovorím si super, nebudem tu 3 hodiny, že? A teraz som na rade a príde akože kopec ďalších ľudí, hej, a začnú chodiť dovnútra, hej, halohu. A ja čo? Že vraj oni sú objednaní, jak objednaní? Na jakú hodinu objednaní? Odkedy sa tam objednáva? Vy ste to vedeli, že na úrade práce, sociálnych vecí a rodiny sa objednáva termín, lebo ja ne. Napríklad, hej. Tiež sa mi stalo, že na nejakých takýchto úradoch a takisto v zdravotníctve, to úplne jedno, či už sedíte v čakárni u lekára, alebo ja neviem kde, proste sa stane, že prídu asociáli a začnú tam kričať nejaké to svoje digmore a neviem čo všetko a ľudia ich berú hneď dovnútra a sú prioritní a vy ste slušní, čakáte tam, nesmrdíte okoliu a nechajú vás tam sedieť, aj keby máte umrieť na tej podžubanej stoličke, vás tam nechajú zdochnúť a zoberú takých ľudí, lebo oni sa tam rozkrikujú. A takisto to je proste v potravinových reťazcoch. Predbieha sa čierny, smradlavý, nechutný, odporný, s jedným zubom v hube. A nikto mu nič nepovie. Vy tam stojíte s jedným mliekom, s malým deckom, ktoré je urevané, alebo mu treba cikať, alebo mu treba kakať, alebo ja neviem čokoľvek. Nikto vás nepustí dopredu, lebo proste prečo? Asi nesmrdíte a máte zlú farbu kože. A teraz ešte je dôležité spomenúť, ja nie som rasista. Pre mňa je cigáň jak biely jak cigáň. Proste raz, keď je niekto drbnutý, tak je pre mňa drbnutý a je mi úplne jedno, akej farby má kožu. A keď je niekto normálny, tak je niekto normálny a takisto mi je jedno, akej farby má kožu. Proste mne ide o to, aký ten človek je. A hold, keď je to idiot, negramotný, tupý a nevie sa chovať, tak mi je fakt jedno, či je čierny alebo biely. Takže to není nič proti nikomu, to je len o tom, že akí sú ľudia. Takže toľko o mne, taká vsúvka, že treba sa spoznávať, ale ja som veľmi taký svojský človek s rôznymi názorami a už mám dosť rokov na to, aby som ich menila, nechcem ich meniť a som s tým spokojná. Takže vy si tu už budujete to svoje nové hniezdo, nech už ide o čokoľvek. Nemusí to byť hneď, že byt, dom, čo ja viem čo, ale niečo nové, niečo, čo ste si mysleli, že nemôžete docieliť, nemôže sa vám to podariť, tak samozrejme, že sa vám to podarí pre Boha živého, veď vy ste ten drak, hej? Nebojte sa ničoho, karta sa obracia, je čas pre vás. Takže svíta vám na lepšie časy, rovno to poviem takto z tejto karty. Mohla by som to ešte ospevovať inak, ale prečo? Povedzme si to rovno, svíta vám na lepšie časy, vy ten posun jednoducho vo svojom živote zažijete, prichádza tak ten príliv, ani nie hojnosti, lebo hovorím, hneď to není duha, hneď to není, že akože wow, padajú mi milióny, blbosť, ale posúvam sa, lebo v prvom rade bolo dôležité uzavrieť niečo v sebe, postaviť sa vnútorne, sám za seba a tak nejak sám sebe povedať, že a dosť. Dosť stačilo,
toto si nezaslúžim a ja si vezmem, čo je moje, stoj, čo stojí za každú cenu a urobím to hneď. A toto ste nadobudli, alebo v najbližšej dobe nadobudnete a preto hovorím, že vám svítá najlepšie časy, že sa vám začne dariť. Budete si pevne chrániť to svoje, či už pôjde o tú rodinu, o tie deti, alebo o niečo, čo si budujete. Vy si to budete strážiť, opatrovať a chrániť, pretože viete, aké okolie alebo akí ľudia ešte stále majú na vás určitý spád, alebo sa na vás chystajú, alebo čakajú na to, kedy vám môžu zmariť tie vaše počiatočné úspechy. Takže vy si to všetko budete stražiť, aby presne takíto ľudia sa k vám nedostali, alebo vám nemohli prekaziť tie vaše už začínajúce sa úspechy. Máme tu takúto kartu Korzára, ktorá nehovorí o tom, že tento človek mi ide škodiť, ale hovorí o tom, že vy tu stojíte v plnej zbroji ako ten pirát a ste pripravení zabojovať a že to, že vás niekto raz oslepil, zaslepil a vy ste mu verili, neznamená, že nemáte druhé oko, s ktorým sa teraz už pozeráte veľmi triezvo, uvážlivo a už sa nenecháte prekvapiť, zaskočiť a oklamať. Z tohto mláďaťa medveďa ste sa zmenili na túto silnú medvedicu alebo na tohto silného medveďa a máte, tak jak ste boli na dne psychicky, v totálnych sračkách a troskách, ako ste už začala pohrdať alebo začal pohrdať všetkým, už ste začali pochybovať aj sami o sebe, tak jednoducho neskutočná zmena proste, pretože vy ste v sile medveďa, čo je veľmi veľká sila, veľká bojovnosť vo vašom vnútri a si myslím, že s touto silou sa môžete rovnať mnohým zápasníkom, čo samozrejme vám pomáha k tomu, aby, tak jak som spomínala, že život ešte nebude taká tá dúha, ale presne táto sila medveďa, ten zrod z toho medvedieho mláďaťa do veľkého medveďa vám prinesie tú dúhu, vám prinesie ten úspech, vám prinesie všetko to, čo vám bolo odopierané, vy dostanete od života ešte viac. To si nedokážete predstaviť, čo všetko v akejkoľvek oblasti, o ktorú ide, respektíve v ktorej máte tieto problémy, dostanete mnoho. Prečo dostanete mnoho? Pretože si za tým pôjdete. Pôjdete si za svojimi snami. Pôjdete si za tým, čo vám bolo odopierané, čo vám patrilo a nebolo vám dané. Všetko dostanete. A dostanete o mnoho viac. Pretože vnútorne sa z vás stane tak silný človek, veľký bojovník a človek, ktorého už ďalej v živote nepoloží na tie kolená hocičo. Múzou budete sami pre seba vy, pretože začnete si vážiť samých seba, začnete sa sami na seba pozerať inak, uvedomíte si svoju silu, to, čo ste zvládli a začnete samých seba ako keby hýčkať, sami o seba sa viacej starať a začnete sa mať tak skutočne radi a nedovolíte už nikdy nikomu, aby sa k vám správal zle, či už to pôjde, či pôjde o nejakých blízkych ľudí, či už pôjde o ľudí v práci, partnera, ja neviem, aby sa s vami niekto na úrade bavili jak s handrou, čokoľvek. Vy už máte hodnotu sami pre seba, viete, akú cenu máte a tak sa budete chovať vo svojom živote, respektíve taký postoj vy nadobudnete v tom svojom živote a už nedovolíte nikdy nikomu, aby vás tak zradil, aby vám tak ublížil, aby sa k vám tak choval, alebo aby vám odopieral to, čo vám právom patrí. Takže, koniec jednej éry, áno, končí to. Som pripravená, som pripravený, ste viac než pripravení. Choďte, vybojujte si to a hlavne milujte sa. Milujte sa tak veľmi, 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 veľmi sa milujte a buďte na seba hrdí. Buďte na seba hrdí. To, že ste párkrát spadli a že to bolelo, neznamená, že nemáte v sebe sílu sa postaviť
a vybojovať si všetko, po čom túžite, čo vám patrí. Verte si. Keď si nebudete veriť vy, tak kto? Ja vám budem držať palce na vašej novej ceste. Nech sa vám darí. Gratulujem vám k tej sile, ktorú nadobudnete, alebo možno ste už nadobudli. A už sa nenechajte nikdy, nikým takto položiť. Nikto nemá právo sa k vám takto správať. Vy ste výnimočný človek a každý jeden človek si myslím, že má nárok na to, aby sa k nemu ľudia správali úctivo, pokiaľ on sám je úctivý k tým druhým ľuďom. A ako som už spomínala v svojej vsúvke o tom, aký ja mám názor na určitých asociálov, a ešte raz pripomínam, pre mňa asociál kľudne aj beloch, pokiaľ nemá chovanie a chová sa jak idiot, tak mi je úplne jedno, či je biely alebo čierny. Takže, pokiaľ nejde o takýchto ľudí, čo neverím tomu, že takíto ľudia sa zaujímajú o takéto veci a sledujú nejaké YouTube, a keď tak volajú aké tancovačky, takže to mi je úplne jedno, títo ľudia, ale hovorím tu o človeku, ktorý sa zobudil, ktorý našiel svoju silu, ktorého to veľmi bolelo, ktorý veľmi vytrpel a postavil sa. A teraz ešte taký mini vzkaz, pokiaľ ide o zdravie a niekto mal naozaj vážnu chorobu a nebola mu poskytnutá pomoc a rozhodol sa, že to poženie cez úrady, cez súdy, požeňte to. Pokiaľ vám bola odopretá zdravotná pomoc, pokiaľ vás niekto nechal chorého, nepomohol vám a vy ste v práve, postavte sa, udajte toho doktora, tú doktorku alebo to niečo, čo vám zamietlo dať tú pomoc, postavte sa za seba a verte mi, že si vybojujete to, čo vám patrí. Bez ohľadu na čokoľvek, ako to bolo. Nebolo vám niečo poskytnuté po zdravotnej stránke, vybojujte si to. Udajte toho človeka, podniknite tie kroky, nad ktorými premýšľate, ale si myslíte, že vám to nevíde, lebo bla bla bla, oni vám povedali tak a tak a tak, ale mali by ste právo na to a na to a na to a oni vám tvrdia, že nie, blbosť. Máte na to právo, máte na to nárok, vybojujte si to. Potrebujete niekoho udať alebo niečo, hej, urobiť, preto spravte to. Nenechajte sa zastrašiť. Nenechajte sa zastrašiť. Choďte do toho. Takýto vzkaz ešte pre niekoho z vás, takže ešte raz. Pokiaľ vám vadili tieto moje vsúvky s mojimi názorami, neviem čo na to, ospravedlňovať sa za to nebudem. Taký aký výklad pre vás, prekvapku číslo 1, ja sa s vami ešte raz lúčim. Teším sa na vás opäť na budúce a ideme sa pozrieť na balíček číslo 2. Čaute. Ahojte, balíček číslo 2, čaute všetci, čo ste si vybrali túto kvopku. Čarodejnice na každý deň. Tieto karty mám tiež veľmi rada. Tak, koniec jednej éry. Som pripravený. A viete, že hej, viete, že ste pripravení. Tuto v týchto kartách ja si nemyslím, že momentálne ten, komu tento výklad patrí, je uprostred všetkých tých problémov. Práve naopak, ja si myslím, že tento, alebo ja to tak cítim, alebo si myslím, alebo čo, že človek, ktorému patrí tento výklad, je človek, ktorý nie, že by mal za sebou tie problémy, akože úplne, hej, že 100% vyriešené, alebo 100% som vymámený zo situácie, ktorá ma škrela, ktorá bola odporná, ktorá mi ublížila. Ale pozor, jedná sa o človeka, ktorý už našiel silu, už našiel akoby ten smer, alebo takú tú cestu, ako z toho von, už na tej ceste je
A teraz, ako keby si chce overiť, či je naozaj pripravený tento človek a že či naozaj všetko to, čo už podnikol a podniká momentálne, teraz v prítomnosti, ho dostane tam, kam chce, aby ho to dostalo. Takže mám tu vzkaz, dobre ste spravili, tak, jak to je na tej karte, jak tam ten typek drží ten meč, perfektne ste spravili, vy ste sa postavili, vy ste sa zodvihli, vy ste našli silu, vy ste našli riešenie, urobili ste to najlepšie, čo ste urobiť mohli, je to super, fandím vám, hneď z tej prvej karty je to úžasné, začínate, alebo čo skoro začnete pomaly oberať plody, pretože tu ste sa vy dokázali zodvihnúť, zabojovať, wow, skvelé, fandím vám. Tu nám už začínate oberať plody, pokiaľ to není hneď teraz v tejto prítomnosti, tak je to čoskoro. Vy ste povýšili samých seba duchovne, sami pre seba ste vo svojich očiach stúpli, presne viete stratégiu, tej stratégie sa držte, pretože vám prinesie neskutočný osud do života. Ten plán, tá mapka, tá cesta, ten smer, kadiaľ kráčate, lebo podľa mňa vy už na tej ceste stojíte, tak jak je to aj tu. Už ste prešli nejaký ten kus z tých problémov, tu je taká väža, alebo od toho človeka, alebo od tých problémov, od tých ťažkostí a tak ďalej, je správny. Z tohto ste sa vymanili, áno, som spútaný, obkolesený problémami, nemám sa ako dostať, bla bla bla, preč, blbosť, vy ste mali zaviazané oči, vy ste pre niečo nevideli, áno, hej, hop, tu je metla, toto je tarot pre čarodejnicu na každý deň, každá správna čarodejnica sadne na metlu a letí. To sa týka aj mužov, lebo Harry Potter existuje, že? Takže vy ste nás sa vyslobodili, ako som už spomínala, stojíte na tej svojej ceste, na tej správnej ceste, čo je dôležité spomenúť. Vy presne viete. Vy už pracujete nielen s niečím hmotným, ale aj s tým nehmotným, čo vyžaruje z vás. Vy ste sa, a zasa slovo, pretransformovali, vy ste radikálne zmenili svoje vnútro, čo znamená, že vám to prináša osoch. Dalo vám to vycibrenosť, dalo vám to veľkú múdrosť, dalo vám to ponaučenie, dalo vám to pokoru, dalo vám to všetko to potrebné na to, aby ste dosiahli to, po čom túžite. Vy čoskoro už budete len takto hopkať a príjmať všetky tie plody svojho úsilia. Toto je neochvejná radosť zo zdaru, z niečoho, čo vám vychádza, napriek tomu, že to každý zavrhoval a každý vám hovoril, toto nevíde, toto nerobie, to blbosť. Blbosť je to neurobiť to, dobre ste spravili, že ste do toho šli. Toto ste takisto vy a tento lev naznačuje nie niekoho, kto kráča vedľa vás, ale vašu vnútornú silu, vaše odhodlanie. Do krátkodobej budúcnosti sa dostanete na určitý bod vo svojom živote, kedy tí, ktorí vás zradili, tí, ktorí vám ubližili, vás budú prosiť o pomoc, prídu s tým, že odpusti mi, lebo vieš, to nebola moja chyba, to sa stalo preto, lebo blbosť, budú proste sa snažiť vám nasačkovať, lebo uvidia, že sa vám darí, že ste to zvládli, že jednoducho napriek tomu, že vám mnoho ľudí podkopávalo nohy, ste sa pozviechali, takže týchto ľudí pekne vy odpracete z cesty, nepustíte ich k sebe a naopak ľudia, a tých ľudí nebolo veľa, ktorí pri vás stáli, ktorí vám pomáhali, ktorí vás nejakým spôsobom povzbudili alebo vám na tej vašej ceste nejakým spôsobom pomohli, budú obdarovaní. A pozor, oni nebudú čakať, že ich obdarujete, že nepomáhali vám zištne, tak ja ti teraz pomôžem, lebo vidím v tebe potenciál
A ty mi určite raz za to čo dáš blbosť. Títo ľudia to robili nezišne, robili to preto, aby vám pomohli, chceli vám pomôcť a práve takíto ľudia od vás budú obdarovaní. Nebudú to čakať a budú za to veľmi vďační, pretože im pomôžete vo chvíli, kedy oni sami to budú potrebovať. Tu na vy už ste veľmi vyladení so svojím vnútorným ja, trávite čas sami so sebou, čo je veľmi dôležité a možno ste to v minulosti nerobili a bola to chyba, na to ste prišli. Teraz už viete, aké to je dôležité, načúvať samému sebe a venovať čas samým sebe. Takže máte to ako taký rituál a tu na je človek, ktorý vám ubližil, ktorý vás dostal do prekerných problémov a tento človek jednoducho uteká. Uteká, nevie kam má utiec, kam sa má schovať, nevie čo so svojím životom a to je iba taká vsúka, taký vzkaz pre vás, že tí, ktorí vám ublížili, tak sa im to vypomstilo a to slovo karma jednoducho není zdarma, sa im pekne vrátila ako bumerang. Takže to je iba také, aby ste vy vedeli, že čo buď to čaká, alebo v akej situácii sa majú tí ľudia, alebo ten človek, ktorý vás položil na kolená, ktorý sa snažil vás nejakým spôsobom totálne rozšlapať. Sám zostal rozšlapaný a na dne. Takže takýto vzkaz je tu pre niekoho z vás, kto si vybral túto kvopku. Takže áno, táto éra sa skončila a vy ste viac než pripravení. Vám sa totižto už plne jasný. Ja sa s vami teším a teším sa na vás niekedy na budúce. Čaute. Ahoj, ahoj, vítam všetkých, ktorí ste si vybrali balíček číslo 3 AMEP karty podsvetnej sily. Takže, výklad s názvom Koniec jednej éry. Som pripravená. Pripravený je tu pre vás, je to výklad všeobecný a poďme sa pozrieť, komu je venovaný. Balíček číslo 1 je na počiatku svojho zúfalstva, svojich problémov a toho, ako sa z nich dostať von. Balíček číslo 2 hovorí o tom, o človeku, ktorý prešiel určitými komplikáciami a je na tej správnej ceste a oberá plody svojej snahy, práce a tak ďalej. A tento balíček číslo 3 nám hovorí o tom a patrí človeku, ktorý bojoval sám so sebou. Napríklad. Mám tu človeka, ktorý ako keby vstúpil do seba. Toto je veľmi taký, tento balíček číslo 3 je taký, tá jednotka bola vyhrotená, hej? To bolo vyhrotené, to bolo také ťažké, veľmi ťažké energie tam boli a toto je také ľahké, také ladné, také jemné. Tento výklad je taký, taký jemnúčky, no neviem ako inak to nazvať. Mám tu človeka, ktorý možno bol, čo sa týka tej psychiky, vnútorného naladenia, vnútorného postoja sám voči sebe dosť traumatizovaný, nestabilný, nemal sa rád, prechádzal si obdobím, kde si o sebe myslel samé zlé veci, podceňoval sa tento človek, neveril si tento človek žil vo vedomí, že stojí za starú bačkoru, že nikto ma nechce, nikto ma nemá rád, nemôžem si nájsť priateľov, dobrú prácu, nemôžem to, nemôžem tamto, lebo si to nezaslúžim, lebo neviem, či vám to niekto vštepoval, keď ste boli malí, ale chvála Pánu Bohu za to, že tento človek sa zmenil, totálne obrátil, pretransformoval sa a mám tu človeka, ktorý asi si chce overiť, takisto ako balíček číslo 2. Tento človek si asi chce overiť, či to všetko, čo urobil pre seba, pre to svoje vnútro, pre svoju psychiku, pre svoje myšlienkové pochody,
je naozaj to najlepšie, čo mohol urobiť? Odpoveď je áno, určite áno. Pretože vy počúvate to, čo má zmysel, čo je reálne, čo je pravda. Všetko to, čo vás ťahá dole, všetko to, čo je negatívne a všetko to, čo hovoria ľudia, ktorí vás chcú nejakým spôsobom zhodiť, vy nepočujete. Nevnímate, nepripúšťate si. Viete, akú máte silu, viete, ako zabojovať sami za seba, viete, že za to stojíte, vy ste našli sebalásku, sebahodnotu, sebaprijatie, vy ste tí, čo vytvárajú svoju vlastnú realitu, vy ste tí, čo si otvorili tretie oko, vy, ktorí sledujete výklady, máte k tomuto blízko, viete, o čom hovorím, vy ste takí, že spolupracujete so svojou intuíciou, objavujete to všetko, čo bolo vo vás skryté, odhalujete samých seba, čo sa týka toho vášho vnútra, prichádzate na svoje nové zmysly, na svoje nové ako keby keby sme čarodejníci, tak máme nejaké dary, hej? Napríklad, keby sme nejakí čarodejníci, máme svoje dary, ja neviem, niekto vie levitovať, niekto vie čítať myšlienky a vy objavujete to, čo dokážete vy. Svojím vnútrom, svojím myšlienkovým pochodom, svojou myslou. Začali ste si afirmovať rôzne veci do svojho života. Vy ste energeticky v úplnej rovnováhe, čo znamená, že všetky vaše afirmácie sa stanú realitou a stávajú sa realitou. Vy ste neskutočne slobodní, pretože ste vyslobodili svoju dušu, svojho ducha, svoje ja.